je tu ďalší diel série Programovanie s Yetim, ďalší diel podsérie menom Ozaria. Čaká nás level menom Pomocné ruky. There's a lot of work to be done to get the monolith up and running. Čaká nás veľa práce, aby sme monolit uviedli do prevádzky. Čo je cieľom tejto lekcie? Naučiť sa používať metódy a argumenty. Presnejšie by som to nazval, že metódy s argumentami, aby sme vytvorili sekvenciu kódu. You fixed one of them, but there's another helper that needs you. Pomohli sme jednému pomocníkovi. Na našu pomoc čaká ďalší. This time, the path is missing a bunch of different arrow tiles. Tento raz to už nebude také jednoduché ako predtým, pretože už použijeme aj šipky v iných smeroch, nielen šipky doprava. There's already some code that builds a down arrow, but you'll need to build the rest. Máme pripravený začiatok kódu. Najskôr pomocník ide doprava a potom vytvorí šipku smerom nadol. Go ahead and build the arrow tiles so the sparks can get all the way to the crystal. A našou úlohou je doplniť cestu, aby sa tá energia, aby sa tie iskry, energetické iskry dostali až k monolitu a tú cestu vytvoríme takto. Najskôr pôjdeme nadol, potom doprava a nahor tam už cesta je. Takže pozrieme si, čo to urobí na začiatku. Doprava, šipka nadol a tu sa naša cesta zatiaľ končí. Takže náš pomocník musí ísť nadol. Teraz ideme stavať, stlačím B a ideme stavať šipku doprava. To môžeme nechať. Pôjdeme s pomocníkom doprava. A opäť šipku. Chcel som povedať doprava, ale nie. Tu už potrebujeme šipku nahor. Takže dal som túto metódu. Tam je predvolená metóda šípka doprava. Musíme to pomeniť. Ale tak, aby sme neporušili tie úvodzovky. Ak je reťazec, musia byť úvodzovky. Šípka nahor. No, mohlo by to byť. Vyskúšame to. No to je chyba, tu mala byť šipka doprava. Som to trochu prehnal, ale túto šipku nahor budeme potrebovať, ale na inom mieste. Kód sa dá opraviť, to sa často stáva pri programovaní, či si už dávate pozor, alebo nedávate, takže dám šipku nadol a doplním sem, aby postavil hrdina šipku doprava. Je 20 hodín. To bude v poriadku. Potom sa musí presunúť doprava. A tento raz verím, že to už dobre. You'll probably need to build a few right arrow tiles and an up arrow tile to finish the path. Prvá šipka doprava, druhá šipka doprava a šipka nahor. Ukážeme si tú cestu ešte raz a končíme.